Sereckí obrancovia si to rozdali na férovku dvaja na jedného. Najskôr Ba a Ventura spresovali Boženíka, aby potom Louka s Hučkom zrámovali vlastného brankára Ilieva. Zaujímavý súboj s tvrdým pádom absolvoval Hučko s Boženíkom a o minútu neskôr bol stav vyrovnaný, keď sa na zemi ocitol žilinský útočník. Ako zemiaky sa navzájom pokopali po štandardnej situácii králik s Ilievom. A pravidlo trikrát a dosť pocítil na vlastnej koži Jibi Ba, keď mu takto všetky jeho fauly spočítal rozhodca Pavel Ochotnický. Čo všetko dokáže ťažký a mokrý terén, sme videli v Žiari nad Hronom. Najskôr karambol viacerých hráčov, nasledovali dva lufty, jeden obranný a jeden útočný. A nakoniec smolné pošmyknutie brankára Matúša Kiru. Daj mi loptičku, nedám ti loptičku, sudí, on mi nechce dať loptičku, daj mi tú loptu. To bolo chtiac, ja nič. Takto mohla vyzerať konverzácia pri roztržke Holmana a Tvárdzika. V Trnave vyzliekol rohovú zastávku Donáha Cezar Blackman z Dunajskej Stredy. No a na záver tu máme filmárikov tohto kola. Najskôr hráč Pohronia Richard Župa, asi blato v oku, i keď sa držal za nos, lebo kopačka k voceru v jeho tvári to nebola, jasný pane. Vyšší level predviedol Erik Ramirez, podobný prípad. Kopačka Turňu ho do tváre nezasiahla, ale Ramirez už skončil s bolestiami na zemi, asi preventívne. No a zlatú malinu v tomto kole získava, hádajte kto, neuveríte, Lukáš Lovat. V minulom kole filmoval, aby nezavinil jedenástku, v tomto zasa, aby ju získal. Hlavne to prepnutie z ukrutnej a strašnej bolesti do pohody a spanilého behu je impozantné. Asi ho to veľmi bolelo.